No takže ahojte všetci, vítajte pri novom videu. Dneska zase idem odpovedať na vaše anonymné správy a otázky. No a dneska som sám. A teda ideme na to. Môžeme dneska začať asi tiež od spodu. Toto som tieto dve správy ešte plus táto jedna tu. To som nechťac otvoril, takže to potom spravíme. A ináč ste mi tu posielali hrozne veľa správ. Takže som musel niekoľkých zablokovať, aby ste mi neposielali už toľko veľa. Takže tak. No a samozrejme dajte odber a like. No a ja už nebudem zdržovať, lebo toho máme fakt veľa pred sebou a idem na to. Nervózňujem ma, že ti mám vyskúšať pozvanie na randu. To je... Chcem, aby sme boli priateľi. Napíš, kto si potom uvidíme. Prečo sa hráš na ťažko dostupného? Prečo nie? Poznám niekoho, kto to už bolo v minulom. Tak to je túto, počkaj. No, toto. Dobre. Niekto som... A dám ti 2 € napoveda, nemám ťa rád. No to sa mi pozdáva, že to už tiež bolo. Plus, poďme sa už stretnúť. Povedz, kto si a potom. Koľko chceš mať rokov, keď bude svadba? 30. Koľko chceš... OK. A prečo práve takéto primitívne otázky musíte dať? Bolo by super od teba dostať správu. Potom, keď uvidíme, že kto si, tak potom ti pošlem tú správu. Kto je tvoj najkamoš? Maxík. A mám ešte niekoľkých ďalších. Ten je taký dobrý. To tiež presne to isté bolo. My ste boli dobré. Kto sa tiež písal Maxík? Keby som len tak vedel, že kto to píše v kuse. Všetci ťa chcú spoznať. Aha. Tak nás poznajú, keď toto tiež bolo. Nás poznajú, keď potom už toto napíšu. Ináč to zase ešte spraví, že pred 2 týždňami, takže OK. Chcem ťa čoskoro vidieť, tak dlho sme sa nevideli. A čo ja viem, že ty kto si proste? Mali by sme si ísť pozrieť film. Dobre, napíš, kto sa potom uvidím. Prečo, hej? Nemôžem ťa dostať hlavy. No a prečo nie? Aha. Počka, priatelia. To videa ako nevychádza. OK. Sú priateľky. Máš nejakého výnimočného? Asi ani nie. Nemám všetko. Not, lebo žena nemá. No však dobre, napíš, kto si a potom pôjde von. Ešte k tomuto nie, lebo nemám žene. Prečo mi neodpisuješ? To neviem, kto si, kamo. Iba ti niekto... not. No to tiež nebudem odpovedať. Dobre. No tak čo už, no. Budeš musieť preukázať svoje 2 húbce. No. Asi tuto s Maxíkom. To už tiež bolo tá otázka na minulom videu. Povedz, kto si potom. Vravím, že som single. Prečo také... Už to bolo, čo to je proste? Už prestaňte odpisovať také isté otázky, lebo ma šľak trafi. Samozrejme, že Maxík. Podľa toho, kto si, kamo. Všetci ťa chcú spoznať. Dobre. A čo je na tom? Bolo by super, kebyže máš kerku. A čo je kerka?
raz, koľko máš rokov, to ti nepoviem. To potom odpíšem. Ale to neviem, že či aj tak. To tiež presne tá istá správa bola. No, že keď by sme spolu trávili viac času. Však dobre, napíš, kto si. Okay. Prijal by som si, aby si vedel, čo cítim. Prijal by som si, a prečo to píše chlapec, like? Ty vo vzťahu? Nie. To už bolo zase v mojom videu. Vďačnosť za vaše priateľstvo každý deň. Za vaše? Nie naše? No dobré, že to je jedno. Už som ti vravil, že nemám žiadne. Že choď s tým už do prdele. Hej. Dneska to je dobré. Dneska to je dobré. Ti vravím nikoho, tak musíte dávať takéto otázky, keď to vám vravím, že nikto. Ach, pravil som, že to nie. Wow. Aha, to už bude tretíkrát tá otázka. OK, thanks. Dobre, to tiež už bolo. Musíte proste v kuse dávať. No, máme to posledných 5 správ. Ježe ma zaujímaš. No, podľa, no, neviem, no. Píp. Problém je v tom, že nikto. Prosím, dohodni mi stredko s niekým. Napíš, kto si, potom uvidím, že s kým. Ale ináč príjmam. Kto by si prijal, aby si ťa viac všímal? Podľa mňa to je ani jedno, akože. No, hej. Tak tako. A posledná správa. Dobre, to bolo mi tiež minulý diel. No, takže to sme celkom rýchlo prešli. Čakal som na dlhšie. Dobre. Takže, hej, odstám. Dobre. OK. No, takže to by sme mali asi všetko. Potom link na moje správy je hneď tuto. ngl.link /v-cookies potržítko 1, 2, 3, 1. Potom ste ho mali v popisku aj v minulom videu. Stačí ho odpísať, hodiť ho do Google a mohli ste mi napísať správu. Samozrejme musíte mať túto aplikáciu. Tak tieto tu veci, takže máme to potom spravíme dokedy. Áno, na dneska to je asi všetko. No, dneska to je teda všetko, čo tu veľa. Takže ja by som bol rád, keby ste dali like a odber. A to je asi všetko. Majte sa. Čus.